V zakladacej listine benedického opátstva z roku 1075 sa okrem mnohých iných miestopisných názvov uvádza už aj Vila Bacca, Pukanec. To je prvá písomná zmienka o tejto dávnej slovanskej osade. Po tatárskom plene a nasledujúcom saskom osídlení udeľuje král Karol Robert z Anžou v roku 1321 Pukancu titul privilegovanej osady a krátko na to titul slobodného kráľovského banského mesta. Nečudo, králi od nepamäti mali radi aj zlato, aj víno. O vyspelej materiálnej a duchovnej kultúre mestečka svedčí gotický kostol z 13. až 15. storočia. Vzácne tabuľové oltáre z druhej polovice 15. storočia sú dokladom, že Pukanec bol významným členom zväzku stredoslovenských banských miest. Ich gotickí majstri a dielne zanechali o tom aj tu, tak ako v Banskej Bystrici a Štiavnici, výrečné tvorivé svedectvo. Sa tu zachovali aj jedinečné prvotlače inkunábuly. Bohato iluminovaný norimberský misál z roku 1484, bazilejská Summa Theologica z roku 1485. Po bitke pri Moháči v roku 1526 a po páde Budína znáša Pukanec trpký údel prednej stráže banských miest. Levice, Krupina a Pukanec dlho zadržiavali turecké výpady k bohatým banským mestám. Pukanec často vzdoroval nájazdom, chránený iba drevenými palisádami, ktoré boli slabou záštitou pred tureckým vydieractvom a krvavými útokmi. Až po zdĺhavom rozhodovaní krajinského snemu opevnili mestečko kamennými hradbami. Na ich stavbe vraj pracovali aj oravskí a liptovskí poddaní. Turci neraz Pukanec vypálili, obyvateľstvo povraždili alebo odvliekli do zajatia. Krupinskej a Pukanskej prednej stráži nepadla Banská Štiavnica nikdy do tureckých rúk. Ale Pukanec sa nemohol materiálne a kultúrne tak rozvíjať ako severnejšie banské mestá. Pukanec, ako celé stredné Slovensko, bol bohatý na chudobné rudy. Aj tu sa iba s veľkou námahou ťažilo zlato, striebro a iné kovy. V dávnoveku povrchovo, neskôr v hlbinných šachtách a štôlniach. Dnes si už ťažko aj predstaviť, koľko otrockej roboty, húževnatosti, ale aj dômyslu museli po stáročia vynakladať naši banskí starci, aby si vykresali kúsok skalného chleba z podzemnej ríše permoníkov a banských grófov. A haviarský chlebík bol čoraz tvrdší a čoraz ho bolo menej.
prevládli a vtisli mestečku novú pečať. Popri nemeckom banskom poriadku Bergordnungu platia tu už od začiatku 17. storočia slovenské artikuly remeselníckych cechov. Čižmári, garbiari, klobučníci, hrnčiari, debnári, kolári, kováči pracovali pre potreby miestnych obyvateľov. V ďalších storočiach stovky majstrov rozličných remesiel dodávali hľadané výrobky do širokého okolia i do vzdialených oblastí krajiny. Hrnčiarstvo bolo už pri kolíske ľudskej civilizácie. Istotne od prvopočiatkov sprevádzalo aj históriu Pukanca. Podmienky tu na to boli ložiská vhodnej hliny, dostatok dreva na vypaľovanie riadu, blízkosť baní s rozličnými kysličníkmi kovov, na glazúry, gliedy a farby všetkých odtieňov. Pukanskí hrnčiari sa mimovoľne stali kronikármi niekdajšieho života. Kresby a nápisy na ich riade svedčia o mravoch, družnosti a nezriedka aj o trpkom humore Pukančanov.